Je 5. júl, štátny sviatok, deň svätého Cyrila a Metoda. Úcta k týmto dvom solúnskym bratom je na Slovensku skutočne mimoriadna. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Ich odkaz je spomenutý aj v preambule ústavy. Na pozvanie Rastislava a jeho synovca, nitrianskeho kniežaťa Svätopluka, prišli v roku 863 na Veľkú Moravu, aby šírili evanjelium v jazyku, ktorému ľudia rozumejú. Neskôr pôsobili aj priamo v Nitre. Tu, v katedrále svätého Emeráma, je uložená relikvia, ktorá je kúskom kosti svätého Cyrila. Táto vzácnosť je darom z Vatikánu. Cestu viery a kultúrneho dedičstva cez 11 európskych krajín dnes predstavuje Európska kultúrna cesta svätých Cyrila a Metoda. Na jej trase, kúsok od Nitry v Dražovciach, sa na vápencovom brale nachádza aj románsky kostolík svätého Michala Archaniela z 11. storočia, ktorý patrí k najstarším sakrálnym stavbám na Slovensku. Naša cyrilo-metodská cesta však bude predstavovať cestu za kostolmi zasvetenými týmto dvom vierozvescom. Na Slovensku ich je 85, a to naprieč všetkými hlavnými cirkvami. Poďme navštíviť niektoré z nich, ktoré sú s prívlastkom alebo inak zaujímavé. A začnime tým najstarším. Je to gotický rímskokatolícky kostol z roku 1222, ktorý sa nachádza v obci Selce, neďaleko Banskej Bystrice. A práve banskobystrický biskup Štefan Mojzes v roku 1863 pri príležitosti tisícročného výročia príchodu misionárov na Slovensko posvetil tento obraz a kostol, ktorý sa tak stal prvým na území dnešného Slovenska zasvetený svätému Cyrilovi a Metodovi. Naopak, tým najmladším je grécko-katolícky chrám v Trenčíne. Posvetený bol 9. júla 2022. Najdôležitejšou časťou posvetenia nového chrámu v byzantsko-slovanskom obrade je posvetenie oltára, prestola, pri ktorom teraz stojíme, ktorý vlastne miestny biskup, ktorý posviaca chrám pred očami všetkých zhromaždených, zloží vo sveti, pomaže, oblečie a dá ho do užívania miestnemu spoločenstvu. Jediným ekumenickým kostolom, zasveteným solúnskym bratom, je kostol v Malom Krtíši. V obci Malý Krtíš sú dve vyznania a majú aj svoje cintoríny. Evanielický aj katolícky. Postavíme kostol tak, že bude to obradná miestnosť Cyrila a Metoda. A Cyril a Metod je aj pre evanielikov, aj pre katolíkov. 13. júna 1999 sa položil základný kameň. A dokončené to bolo roku 2002.
Za jediným evanielickým kostolom sa musíme vybrať na východ Slovenska do Bardejova. Bol postavený v rokoch 1798 až 1808 podľa podmienok tolerančného patentu Jozefa II. Jeho základy tvoria dubové koly vbité do štrkového podložia. Interiér je neogotický. Strop je tvorený zaklenutými pruskými klenbami. Na východnom Slovensku má silné zastúpenie grécko-katolícka a pravoslávna cirkev. Tu v Bardejove sa nachádza pravoslávny chrám, kde sa pod jednou strechou nachádzajú hneď chrámy dva. Horný je zasvetený prepodobnému Serafímovi Sarovskému. Spodný je zasvetený apoštolom rovným Cyrilovi a Metodovi. Charakteristický je vďaka využitiu byzantského štýlu v modernejšej forme a je najväčším pravoslávnym chrámom na Slovensku. Grécko-katolícky chrám v byzantskom štýle sa nachádza v Stropkove. Dominantným prvkom je cibuľovitá kopula zakončená trojramenným krížom. Tento chrám je rozdelený do troch častí a vytvára dojem trojvršia. Grécky nápis na priečeli znamená Ježiš Kristus víťazí. Medzi Prešovom a Košicami v obci Seniakovce sa nachádza grécko-katolícky chrám svätého Cyrila a Metoda, ktorý je z kostolov zasvetených apoštolom ten najmenší. Pôvodný románsko-gotický kostolík z 13. storočia, zasvetený Svätému krížu, v roku 1949 poničila povodeň. Kvôli politickým pomerom sa veriacim podarilo postaviť nový až o 40 rokov neskôr. Z pôvodného kostolíka sa zachoval len renesančný zvon z roku 1580. V novembri 2012 bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Ako posledný sme si nechali najväčší. Je ním rímskokatolícky kostol v Terchovej. Základný kameň bol položený v roku 1942 a na jeseň roku 1944 bola stavba dokončená. K posveteniu kostola však dochádza až po vojne v roku 1949. Interiér kostola prechádzal v priebehu rokov rôznymi úpravami. Priečelie oltára vyplnili drevené plastiky solúnskych bratov. Na oknách sú vyobrazené motívy z cyrilometodského obdobia. V
V roku 1976 vytesali terchovskí kamenári obetný oltár. Súčasťou kostola je najstarší drevený pohyblivý Betlehem na Slovensku. Terchovský kostol predstavuje skutočnú architektonickú dominantu tejto malebnej doliny. Našu cestu sme začali 5. júla v Nitre na cyrilometodských slávnostiach. Postupne sme z 85 kostolov navštívili 8, a to v 4 cirkvách. Na tejto púti sme spoznali, že viera nie je len o dogmách, ale o schopnosti priblížiť sa človeku v jeho reči, kultúre a správaní. Nech odkaz Cyrila a Metoda platí nielen medzi kresťanmi, ale medzi všetkými náboženstvami a ľuďmi celého sveta.